zápasu proti Lotyšom. Dnes môžeme Kanadu len prekvapiť pre veľkú príležitosť, do ktorej sa dostal Neighbors, jeho strela medzi betóny. Neighbors rutinérsky pomedzi betóny. Presilovkový sekúnd, otočenie hry, krásna kombinácia, gól! Prvej od Hrivíka na Cehlárika, ktorý bol na mieste. V príprave pánikov na jazd, dáva gól! Áno, pretlačil to. Betón, ale je tam ohromný piskot našich fanúšikov, Glesová koncovka. Po tretej sérii 1-1. Teboltovi uspel Martin Chromiak, dáva gól! Do strelu, potiahol do backendu. Parádny blafák. Karkony dáva gól. Karkony prvom neúspel. Quinn tento raz zavesil. Povedať gólom. Ten teraz do forehandu, gól nedáva. Tu vidieť tu ten posledný nájazd Martina Chromiaka, ale tam si to už Kanada...